Sorry za ten včerajšok. Otec proste nemá rád, keď ho niekto vyrušuje. Dobre, neboj sa, nikomu nepoviem, otče, tam robíte čári mári. Aké čári mári? Otec je akupunkturista. Chiropraktik. Čo? To ako funguje? Ja netuším, ale tým ľuďom to pomáha. Chodí k nemu kadekto. Počkaj, to on akože fakt do nich pichá tie ihly? No, ale aj iné veci, nielen to. Aké veci do nich pichá, Danická, povedz mi, čo? Vypadni, Dežo. Vypadni, Filip, zober si ho. Vypadni, Dežo. Filip, zober si ho, čej. Čo je? Retard. A čo všetko lieči? Všetko. Od hemoroidov až po rakovinu. Okej, okay, tak to má dosť dobrý diapadiaz. Drž hubu! Diapazón? Áno, diapazón. Vieš, kto všetko k nemu chodí? Ani by si to na nich nepovedal, len sa o tom nehovorí. Nehovorí sa to o tom, pretože tam robí čári mári. Rob si srandu. Ale minulé vraj vyliečil jednu zlomeninu jednej pani, ktorá sa jej liečila už roky. Ty, tak to je fakt frajer. No? Hovoria mu zázračný Tao. Zázračný Tao? Počkaj, Danica, toto je fakt bomba. Ďakujem. Danička, aby ste sa videli cez tie šikmé oči, čo? Aha, debil.